Tak kto? Bobby. Je tu na praxi. A toto embryo mi má akože diktovať, ako viesť rodičovské? Na rozdiel od teba mám preštudované všetky materiály. Z toho, čo som odpozorovala, to vyzerá ako veľmi efektívna metóda. Som si istá, že tento svetrík zmení celé školstvo. Bola raz jedna škola. V piatok o 20:35 na Jojke.